Vítame vás v srdci Strážovských vrchov, kde pre vás máme v ponuke exkluzívny eventový salón Mysen. Miesto, ktoré ponúka unikátnu kombináciu pokojnej atmosféry vidieka a neobmedzeného podnikateľského potenciálu. Salón Mysen má plochu 763 m2 a nájdete v ňom priestory s kapacitou až 150 hostí, LED osvetlenie na mieru a profesionálny audiosystém. Budova je technicky veľmi dobre vybavená, plne klimatizovaná, v sále je rekuperácia vzduchu. V celej budove je použitá sanita Villerien Bosch. Čo sa týka ubytovacej časti, tam je vyrobený nábytok na mieru z nadštandardných materiálov. Starostlivo sme s dizajnerkou vyberali aj svietidlá a čo sa týka posteli, tak sme dbali na značku a pohodlie. Súčasťou priestoru je aj luxusný mezonetový apartmán a kompletne zariadené izby, vybavené prémiovým nábytkom a komfortom na najvyššej úrovni. Event Salón Mysen ponúka mnoho doplnkových priestorov, ktoré uľahčia organizáciu podujatí každého druhu. V galérii a na pódiu môžete usporiadať kultúrne či spoločenské akcie, zatiaľ čo detský kútik a plne vybavený bar zabezpečia pohodlie pre všetkých hostí. Priestory sú skutočne všestranné, organizujeme tu svadby, oslavy, bankety, firemné večierky, konferencie, kongresy, ale aj kultúrno-spoločenské akcie ako sú divadlá, koncerty, karnevály, plesy, premietanie kina. Lokalita, v ktorej sa Salón Mysen nachádza, je malebná obec obklopená nádhernou prírodou Strážovských vrchov. Toto pokojné prostredie je ideálne pre hostí, ktorí hľadajú únik z ruchu mesta. Máme vysoké hodnotenie, čo sa týka ubytovania a nádherné recenzie od svadobných hostí. Ľudia oceňujú najmä tiché prostredie a priateľskú atmosféru tunajších ľudí. Ak hľadáte miesto, ktoré spája podnikateľský potenciál a výnimočnú lokalitu, Salón Mysen je ideálnou voľbou. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, tu sú moje kontaktné údaje a rád sa s vami uvidím na osobnej obhliadke.